Dobrý deň, vítame vás u nového videa. Dneska som tu z Hofnagen a idem natáčať Pet Simulator 99. Za chvíľku budem v novej arene a pokúsime sa to dohrať. Rovno mám druhú arénu. Bol som dobrý, som Big Boss. Žedano, spolu sme Big Bossovia a pokúsime sa tú hru dohrať. Že? Nerozpráva. Tak už som na 3. Joj, ty si už tu? Ja som už na 4. Čo? No. Som dobrý. Prečo by som ťa mal čakať? Dobre, som tu. Thanks. Gigalo nebolo potreba. Som najlepší teraz. Som Big Boss. Žedano. Čo máš? Čo, nič nemám. A vypni si... A daj si tišie, bo píska mi v uchu. Čo? Píska mi v uchu to, čo tam hraje. Au. Jupi. Padne mi, dačo? Padl, nikto mi nepadol, dobre. No, padol, ale tá, pardon. Pokúsime sa tú hru dohrať, že? Pokúsime sa tú hru dohrať, že? Poď bližšie k mobilu. Nepočuť ťa. Áno. Počuť ťa. Rybárs. Jupi, mám bombu, ja mám bombu. Dúfam, že získame jak Čo mi tu padne, Rišo? Neviem, ale dúfam, že získame jak Dodo a tam ten porty. Nesponzorujem. Dostaneme tento, viete, vy viete. Ja neviem, vy viete. No? Ja tu mám farmárskú mačku. Ok. Bol by som rád, keby ste mi dali odber na kanál, lebo sa snažíme dosiahnuť 20 odberateľov teraz a za 15 odberateľov natočíme song. Takže klikaj na odber. A presne to urobím aj ja. Máš u mňa odber? Ty. Hej, mám. A ty, čo kúkaš? Máš? Napíš. Však hovor. Rišo, ty si už na jakom 9. A to není podľa mňa level. Ja som na 8. Ja idem naspäť. Rišo. Čo je? Bum, bum. Rišo, ty si kde našiel tú zlatú tehličku? Mám jednu tehličku. Ja mám lienku. Ukáž. Počkaj. Idem tam. Yes. Dobre. Čo s tým je? Ukáž. Mám Čo Windows. je? Čo chcete? Jaký Takže si zahráme 90... Nie, jakých? Pet Simulator X. Ideme to hrať, Dano. Poď. Čoj. Bum. Bum.
Takže si to ideme zahrať. Pet Simulator X. 5. Lebo tamto mi nejde dajak. A neviem prečo mi to nejde. Ale toto mi pôjde. Toto mi pôjde určite. Toto mi bude musieť ísť. Počúvaj. Už sa pripájam na teba. Ok. Ja som to hral iba prvýkrát, to hrajem. No, takže ja si vyberiem zajaca. Áno, volá sa Harley. McAnus. A ideme zbierať skojníky. Tak jak tam? Makaj. Ti mám pomôcť? Hram to tiež prvýkrát, ja som hral iba Pet Simulator X, 99. Aha, dobre, 300, tak toto potrebujem, 300. Ja mu chcem pomôcť. Potrebujem dačo. Táto to bude ťažké, ty vole. Ale to on musí, nie? Dáš mi takoho? Nedám. Prečo? A však ja mám iba zajaca. Ja mám zajaca. To mi bude zbytočné. Dobre. Si pamätám, že tu bola aj Squid Game sezóna, alebo čo to bolo. Tam díky. Ty si najlepší zajačík. Mauty. A ja som najlepší chlap. Makaj. Hej. Mauty, napaď Mauty. Ja budem mať nové. A ty nebudeš mať nič. Mauty, poď sem, čo robíš? Mám psa. Čo? Ešte potrebujem mačku. Mačka! Yes, bro. Pokúsim sa byť v indexe asi najlepší, ale toto nebude. Ale to nebude vôbec ľahké. A prečo to nebude vôbec ľahké? Však lebo zajac tam bude asi hodinu toto robiť. Nie, bully. Ale to nevadí. Jaký vibe bully, more? Vám čo je? Mača, pomáhaj. A potrebujem ešte nubiny pizzaniny. Ale najprv si tu dám toto. Poďte tu sem. Joj, stále tam. Ale teraz potrebujem toto. Bombiny, guziny. Kráva. Ale ja potrebujem tamtého. Prosím. Káva. Mám jesť. Ja potrebujem kávu. Chceš kravu? Chceš kravu? Hej, chcem kravu. Tak, kde si? Dám ti. Čakaj. Tu som. Jak sa dáva? Neviem. Ty máš Štefana? Nemám nikoho, nedám ti, bo neviem. Makajte. Ríšo, kúkaj, čo ja urobím. No. Dávaj, už bude mať. Kde je na klávesnici kle? Kve? Na klávesnici, však úplne prvé ty. No, mám to. A ja to hrám. Kde to hráš? Na notebooku to hráš?
Ja je dobre. Koľko máš? Ja už idem ďalej. Ja neviem. Ja budem dačo mať. Na čo toto sa teším? Že Ja si to nemám není presne také... toľko, koľko mi treba. Počúvaj. Kúkaj na mňa, čo mám. Nie, Epic Fox. Však, toto som ti teraz chcel ukázať a ty to máš tiež, no škoda. Aj tak som lepší. Nie si. Som. Kto je lepší? Napíšte do komentára. Ja, Daniel, A ten, kto bude mať viac lajkov na komentári, tak ten vyhrá. Kamo, ty si dobrý. Že je dobrý. Hej. On je brutál. Vieš čo, ja už idem preč. Kde? Kde ideš? Kde ideš? Však ja už som na druhej strane, myslím. Ja aj tak? A ja som tu už. Servus. Ja idem tam na tú truhľu. Ty nikam nejdeš. Ja idem na tú. Ja ju mám, haha. Ja ju mám, haha. Mám aj túto, haha. Ja som lepší. A ja mám dáček. Haha. Nezaslúžiš si. A ja mám toto, a ja mám to, a ja mám truhľu. A ja mám 5 milión. A ja mám 5 milión. Haha. Ja mám 5 milión. Ja mám skôr viacej. Ale penieži. Čak ja. Ja už som ďalej. Čiarka 760, čiarka 143. Na čo to hovoríš? Ja idem ďalej. Aha. Ale ja som už na 4. Jaj. Ty nebudeš prvý, počúvaj. Tu je truhla. To bude dobrá. Rang up. Tu je ďalšia truhla. Čo mi necháš po tú malú? Ne, neboj. Nenechám ti. Ja už mám, škoda, že nemám 6, 7. Tá 6, 7 sme už prešli, môj zlatý. Neprešlo, ale choď. Potrebujem 6, 7 ako penieži. To je ďalšia truhla. Tak 6, 7 sme už mali. Tá vy to dáte, počúvajte. Však rob. No. Bude mať truhlu. Haha, ja som už na... neviem kde je. Jen tá, asi v Riči, nie tak. No, tá s tebou. Sa dá povedať, nie? A ja som. Haha, ja už idem ďalej. Jak som hoverboard. Ale čo to melem? Ja chcem šprintovať. Jak sa tu šprintuje vôbec? Nijak, normálne musíš chodiť. Joj, tak. To čo mi toto vyskočilo? Ja už nemám na to. Tam, tu je veľká truhla. Ja ti ju nedám, počúvaj, ja ti ju nedám. To je veľa. Hej? Nie, prosím. Prosím, nechoď tu. Môžeš, pomáhaš.
Dík, Dano, pomáhaš. Yes! Ty si tak pomohol. Ja už mám 1 miliardu. No, jaký som dobrý, nie? Ja mám ďalšie. Ja jerer. Táto nič, vole. Ja mám ďalší. Kau. Bau. Už mám iba tých najlepších. A ja mám Ríšu, a ja mám to. Ja pôjdem do kanónu. Ja mám kanón. Idem do kanónu. Som v kanóne. A som tu fantastic. Ja tu mám, Ríšu, ja tu mám Belu, chápeš? Jakú Belu? No tu je Bela. Bela? Hej. Ha. Sranda, ne? Nie? Och, Ríško, tati, kde si pošiel môj zlatú linúčky? Ticho buď. Zlatý do ričky. Ticho buď. Ticho buď. Ja mám aj draka. Ja mám aj draka, počúvaj. Čum na mne, ja som dobrý. Ty máš Adama? Jaký Adam? Však to máš Adama, tebe čo je? Ty máš môj Ruby. Ty máš môj Ruby. To mám ja. To nie ty. Ty si slabý. Mám peniaze. Ty si slabý, vieš? Mám peniaze. Peniaze slabé. Si slabý. Kradnem. Ľudia, napíšte do komentárov, či som slabý, alebo nie som. Si slabý. Nie som. Si. Jupi, ja som ďalej. A ja som ďalej. Nie, ja idem na spawn. Chcem ísť naspäť. Dobre, tak asi sme to dohrali. Takže z tohto videa to bolo všetko. Vidíme sa u ďalšieho videa, tak čus.